to zapínaš a vypínaš. Á, dobre, nie, už som došla na to, musím to dlhšie podržať, to vrchné. A vtedy mi to natáča. Jedným stlačením sa to zapne a druhým to vypne. A keď to znovu stlačí, znovu to zapne. Pokračuje ďalej film. Ja ťa to doma naučím. Kto bude pouzovať? Kohútik teraz, pozri, aký pekný. Juj. Pozri, ona si vie, že sa filmuje. Á, kohútik aj. Ale to druhý, bliká ti rek, vtedy to bere. Bere. Čo sme chceli počuť? Jak keby sú pýtali, neviem, zvukový záber teraz musím. Kikirika hrá na o 4:00. Keď teraz svítá, o 5:00. Neviem, že hodiny by odbylo. Keby vedel kohúť, že oni... Nože, Je pačka teraz, priamy záber. To dám na internet hento. Ale moc nevydržal to, alebo ona zhodila. Voľný sex. Zhodila. Ja som bol teraz Lani to bol, predlani. Oni boli tu takto videli do obeda, však bola, ale normálne aký tak, len takto pred omšou, v nedelu to bolo. A jeden mal Labradora, a druhý normálne celý protest. Počúva sa potom. A tá pobehla, by nemyslel, že je kurva. Keď tá pred ním pobehla. A to jedna. Ide po nej.